A tam by som možno urobil to inak, že dlho som všetko ťahal sám, ja s Ondrom, že sme držali strašne moc vecí u seba. To znamená od účtovníctva, grafík, fotení, hiringu nových ľudí, zmluv s dodávateľmi, úplne čo si vlastne človek všetko vymyslí. A mali sa pod sebou nejaký tým ľudí, ale sme príliš veľa vecí držali u seba. Čím dnes už viem, že skôr si plne treba nájsť k sebe ľudí, ktorí sú šikovnejší ako my v daných oblastiach, do ktorých sa my tak úplne nerozumieme. A napríklad, že asistentku, to by bolo jedna z prvých dneska ľudí, ktorí by som si najal, kebyže rozbieham firmu, a tak som zistil, že by to bola vlastne asistentka. Že to externé množstvo drobností, ktorými sa podnikateľ zaoberá na začiatku, lebo je sám, jasne, nemá moc budget na tým, tak my sme furt nejakého manažerov naberali. Manažer, akože šéf produkcie, šéf, neviem, marketingu, šéf toho. Ale prvé, čo by som asi teraz urobil, bola asistentka.